Ja som pri tom mojom skoro prišiel o platničky. Kto to kedy videl? 5 hodín ma vláčil po galériách. Ja som ho musela masírovať. A po hodine začal mať reči. Ale, a čo navrhoval? Človek sa učí celý život. Ja som sa červenala. A to už je čo povedať. Ja neviem, čo si to dovolil. Čo som ja nejaká z ulice? No dobré, ale teraz už som ministerka.